Takže ukážeme si úväz na chrbát, batoh. Ondrejko má 14 mesiacov. No, dávam si ho hore asi tým spôsobom, že sa položím takto na bok. Touto rukou prehmatnem na zadoček a už si ho len posuniem takýmto spôsobom hore na chrbát. Dám si ho čo najvyššie, aby mal teda dobrý výhľad. No a šatku si zoberiem, nájdem si stred šatky. Ja viažem šatku dlhou 4,1 metra. Môžete aj kratšou, aj dlhšou. Na batoh môže byť aj kratšia šatka. A takýmto spôsobom si dám šatku na dieťa, aby bola až teda hore. A vzadu spodný len zastrčím do zadoček dieťaťa. Spodný len zastrčím po zadoček dieťaťa a bočné spruhy potiahnem teda a dvakrát pretočím. To isté je s druhou stranou. Strana, ktorá je bližšie krkuku, odtiaľ látku poťahujem, takisto dvakrát pretočím a dám pod zadok. Keď mám takto nachystaný ten úväz, môžem to robiť s týmto spôsobom, že zoberiem teda jednu stranu, vediem ju pod zadočkom dieťaťa a tuto vzadu za podkolienka. To isté aj s druhou stranou, pod zadoček dieťaťa a pod kolienka. Teraz môžem šatku uviazať vpredu na 2 uzle, alebo týmto spôsobom, alebo keď mám dlhšiu šatku, tak môžem ukončiť úväz na tibetana, a to tým spôsobom, že vediem tú šatku popod hravené popruhy z druhej strany a vpredu hore uviažem na dvojitý uzol. Teraz kontrolujem, či je správne podsadený, čiže či sú kolienka vyššie ako zadoček a či je v správnej polohe. A môžeme zakývať, Ondrej.